Dobré ránko, priatelia. Ideme dnes pokračovať v kladení zámkovej dlažby. Prípravu sa nám naposledy podarilo urobiť na komplet. Budeme teda pokračovať priamo kladením. Naposledy sme betonovali palisády, kládli sme prefabrikované schodnice, odtokový žlab. Následne sa pripravoval podklad, takže na spodok sme použili jemnejšiu frakciu 0,32. Následne sme položili geotextíliu, tak aby sme zabránili prerastaniu cez zámkovú dlažbu. A tu sme presypali frakciou 4,8. Čo sa týka pílenia, dnes budeme používať stolovú pílu, ktorá je schopná urobiť plne presný zápil a budeme to potrebovať hlavne tu, aby sme to mali veľmi presné medzi týmito dvoma schodnicami, ale aj tieto detaily medzi žlabom. Vybrali sme si zámkovú dlažbu od Premaku 50x50, šedá farba či čistý betón. Čo sa týka kladenia takéhoto rozmeru, je to samozrejme o niečo náročnejšie ako tie menšie rozmery, nakoľko tá veľká plocha je naozaj potrebné mať veľmi dobre pripravené to podložie, preto sa niekedy bude musieť aj viackrát tá konkrétna dlaždica zdvihnúť a znova podsypať, aby nám nejakým spôsobom netancovala. Je tu dosť veľa detailov, budeme tu dosť veľa zapilovať, takže poďme na to.